My sme sa predchádzajúcich niekoľko týždňov pozerali na jednu takú tému, ktorú som nazval stolovanie s Ježišom, kde sme si začali všímať spôsob, na ktorý Ježiš jednal, keď sa stretával s ľuďmi, keď s nimi trávil čas. Nebolo tam len o tom, že pomáhal ľuďom v zmysle, že ich uzdravoval, alebo že vyháňal nečistých duchov, alebo dokonca aj kriesil, ale čítame najmä u Lukáša veľmi veľa takých prípadov, kde Pán Ježiš trávil čas s ľuďmi, a to z rôznych vrstiev spoločnosti. Trávil čas s nimi pri obede, večere, alebo proste stoloval s nimi. A toto sme si vlastne povedali, že predstavuje akýsi princíp, ktorým Pán Ježiš prišiel ukázať svetu človekovi milosrdenstvo. Lebo on prišiel zachrániť, čítame, že syn človeka prišiel, aby zachránil to, čo bolo stratené, to, čo bolo zahynulo, ale spôsob, na ktorý to robil, bol taký neobvyklý a preto mnohí ľudia nevedeli prijať to, čo on hovoril. Lebo sa im to zdalo až príliš jednoduché, až príliš, sme tak povedali, nesveté. Od Mesiáša, ktorého čakali, sa očakávalo, že predsa bude trošku inak sa správať. Že to jeho správanie bude svetejšie a už sme videli, že viackrát bol obvinený Ježiš z toho, že trávi čas s tými, ktorí sú hriešni. Samozrejme, Ježiš chcel ukázať, že Pán Ježiš prišiel zachrániť každého človeka bez ohľadu na to, ako ho ľudia dožívajú alebo aký má status medzi ľuďmi. Pán Ježiš sa nepozerá na vonkajšok, nepozerá sa na naše bohatstvo, nepozerá sa na to, že čo máme, aby nás podľa toho hodnotil, ale čítame, slovo Bože nám hovorí, že Boh miluje každého človeka rovnako. A každému jednému z nás ponúka ruku záchrany a vyslobodenia. A každý, bez ohľadu či chudobný, alebo bohatý, či muž, alebo žena, či Žid, alebo pohan, má právo, aj má možnosť prijať, ale aj odmietnúť toto pozvanie. A keď sme videli predchádzajúce týždne, sme sa pozerali na to, ako Pán Ježiš sedel a stoloval, a najviacej to bolo s tými, ktorí boli farizei, tí, ktorí boli považovaní za najvyššiu vrstvu ľudí, alebo taká elita to boli. Ale bol tam aj s publikánmi, s mýtnikmi, najmä vtedy, keď povolal aj Léviho a potom hneď vošiel aj k nemu do domu. A toto ľuďom nešlo do hlavy. Ako je možné, že on chce tráviť čas aj s tými, ktorí boli takí verejní hriešnici, aj s tými, ktorí boli takí zbožní ľudia. A teraz prichádzame do oddielu jedného, v ktorom nachádzame jedno šokujúce vyjadrenie. Najprv prečítam toto vyjadrenie a potom si prečítame aj celý text v kontexte, aby sme ho mali. V tomto všetkom, čo sme si povedali, že ako Pán Ježiš využíval stolovanie, aby vyjadril, preukázal lásku, aby preukázal milosť, máme jednu situáciu, v ktorej Pán Ježiš povedal takto. Keď robíš hostinu, nepozývaj svojich priateľov, svojich bratov, svojich príbuzných alebo bohatých susedov. Čo? Veď doteraz bolo o tom, že nemáme preberať, nemáme na takýto spôsob robiť rozdiel, máme ku všetkým byť milí, máme všetkých zahrnať alebo pozývať a teraz Ježiš hovorí, aby sme toto nerobili. Samozrejme, ten kontext je trošku širší a tak si prečítame, aby sme pochopili, že čo je to, čo Pán Ježiš nám chce povedať. Je to príbeh, ktorom budeme môcť vidieť, že koho vlastne nás Pán pozýva, aby sme zavolali, alebo teda pozvali k sebe a koho nie, ale taktiež aj kto je ten, koho Boh pozýva, aby prišiel k jeho stolu. Takže prečítame si z Evanjelia podľa Lukáša zo 14. kapitoly 7. až 14. verš. Evanjelium podľa Lukáša, 14. kapitola, od 7. verša. Tu nám slovo Božie takto vraví. Keď zbadal, ako si pozvaní vyberajú popredné miesta, povedal im toto podobenstvo. Ak ťa niekto pozve na svadbu, nesadaj si na prvé miesto, aby medzi pozvanými nebol niekto vzácnejší ako si ty. A prišiel by ten, čo pozval teba i jeho a povedal by ti, uvoľni mu miesto.
a ty by si s hanbou odišiel na posledné miesto. Ale keď ťa pozvu, choď a sadni si na posledné miesto. Potom príde ten, čo ťa pozval a povie ti: priateľu, postup vyššie. Vtedy ti prejaví poctu pred všetkými spolustolovníkmi. Veď každý, kto sa povyšuje, bude ponížený a kto sa ponížuje, bude povýšený. A tomu, ktorý ho pozval, povedal: keď dávaš obed alebo večeru, nepozývaj svojich priateľov, bratov, príbuzných alebo bohatých susedov, aby sa nestalo, že ťa aj oni pozvú a mal by si odplatu. Keď robíš hostinu, pozvi chudobných, mrzákov, chromých a slepých a budeš blahoslavený, lebo oni sa ti nemajú čím odplatiť. A tak dostaneš odplatu pri vzkriesení spravodlivých. Toľko prečítané zo slova Božieho. Čítame, že hneď v prvom verši tejto kapitoly, že sa toto udialo v dome jedného popredného farizeja, ktorý ho pozval k nemu do domu a pozval ho na hostinu. A dokonca čítame aj, že sa to stalo v sobotný deň. Vidíme, že ďalšia situácia, v ktorej sa Ježiš našiel v domácnosti niekoho, ktorý ho pozval, aby prišiel na nejakú hostinu, a Ježiš používa túto príležitosť, že by porozprával nie len jedno podobenstvo, ale aj druhé, ktoré uvidíme ešte neskôr. A až veľmi nepríjemne tieto slova znejú, ako ich Pán Ježiš povedal, ale poukazuje na tú skutočnosť, ktorú chcel, alebo teda na lekciu, ktorú chcel Pán Ježiš, aby sa jeho hostiteľ naučil. Prečo vôbec Ježiš na takýto spôsob reagoval? Prečo vôbec toto povedal, že nepozývaj si tých, ktorí sú tebe najbližší? A on pokračuje, vraví, že aby sa nestalo, že ťa aj oni pozvú a mal by si odplatu. Prečo Ježiš na takýto spôsob, my sme povedali, krutý spôsob toto takto vraví? No, veľmi podobne, ako to funguje aj v našej kultúre, v našej mentalite, kde pozývaním na nejakú slávnosť, či sú to narodeniny, alebo možno svadba, alebo ktorékoľvek iná nejaká slávnosť, keď ja pozvem niekoho, v istom zmysle ja zadlžujem tú osobu, že by aj on mne vrátil. Ak pozvem niekoho na svadbu, tak očakávam, že aj on pozve mňa. Dokonca to v tejto kultúre to bolo oveľa presnejšie, že ak som ja niekoho pozval na svadbu, povedzme, že svojho syna, alebo konkrétne, alebo svojej dcéry, tak potom ja očakávam, že aj on mňa pozve na svadbu svojho syna, alebo svojej dcéry. Alebo ak som ja dal nejaký dar v istej hodnote, tak ja očakávam, že sa mi tá hodnota aj vráti. Toto nám je, verím, že známe. Aj nedávno sme aj o takéto téme diskutovali. Takže nám toto nie je až celkom cudzie. S tým, že v tejto dobe, v židovskej kultúre, to bolo v istom zmysle ako keby až zavezujúce, že ja keď teba pozvem, ja teba až zadlžím, že ty to mne musíš vrátiť. A to vlastne potom prišlo k takému, že ak som ja plánoval urobiť nejakú veľkú hostinu, nejakú takú 5-hviezdičkovú, alebo v nejakom takom elitnom hoteli, alebo v nejakej reštaurácii, alebo a dokonca aj v svojom dome, ja som potom musel taktiež dávať pozor, koho si pozvem, lebo som musel počítať s tým, že tá osoba musí mne to môcť aj vrátiť. A tak potom prišlo k tomu, čo je aj nám zase veľmi blízke a známe, že ja si pozvem tých ľudí, ktorí sú na tej podobnej úrovni, ako som ja. Ak som ja bohatý, tak budem si volať druhých ľudí, ktorí sú bohatí. O tých chudobných sa vôbec nebudem ani zaujímať, lebo ako ich ja môžem zavolať na takú bohatú hostinu, keď oni mne nikdy takéto nebudú môcť vrátiť. A oni mne potrebujú to vedieť vrátiť. A to je taká situácia, v ktorej sa nachádza aj tuto Ježiš na tejto hostine, kde sa nachádzajú ďalší farizeji, ktorí boli pravdepodobne rovnako bohatý ako aj tento, ktorý pozval. A Pán Ježiš, čo chcel vlastne týmto ukázať, že vy, keď na takýto spôsob toto robíte, tak vlastne vy nekonáte žiadne nejaké dobrodenie, alebo vy si len vymieňate pohostinnosť. Znamená, že ja tebe pozvem, ale vlastne aj ty mňa potom
na druhý deň, alebo o týždeň, alebo o 10 rokov možno, ale ma znovu ty pozveš a my sme si len vrátili to, čo sme jeden druhému dali. A Pán Ježiš chce ukázať to, že milosť nie je o tom. Že Pán Ježiš, keď hovoril o milosti a keď hovoril o tom, že čo on prišiel urobiť, tak im chcel ukázať, že toto nie je milosť. Toto je len v istom zmysle úsluga za úslugu. Ja tebe, ty mne. Možno by som musel čakať aj niekoľko rokov, ale som očakával, že ty mne vrátiš tou istou mierou. Ale Pán Ježiš pokračuje v tomto a teda hovorí, že nepozývaj si takých, ktorí sú ti blízki, tých priateľov, bratov, príbuzných alebo bohatých susedov. Ešte zaujímavé, že takéto zdôrazňuje, lebo oni by ti to mohli vrátiť a už by si dostal odplatu. A to je ako keby sa jedno druhým anuliralo. Ako keby jednoducho sme si povedali, tým, že som ja tebe urobil dobre dielo, ty si mi vrátil dobre dielo a prišli sme na nulu. A v skutočnosti, ako keby som nič s týmto neurobil. Samozrejme, z toho vychádza aj celková taká kultúra, ktorá nám je taktiež blízka, známa, aspoň čiastočne, že veľakrát na takéto hostiny alebo oslavy ideme, nie preto, že chceme ísť, ale preto, že sa patrí. Alebo preto, že vieme, že sa tá osoba nahnevá, ak by sme neodišli. A na ten spôsob sa vytvára taká kultúra toho, že sa, aj keď sa stretávame, aj keď sa schádzame, ale sme sa vlastne v hĺbke duše nemáme radi. Možno nemusíme ísť tak ďaleko, že sa nenávidíme, ale cítime akúsi horkosť jeden voči druhému, lebo no, teraz by som mohol byť niekde inde, ale ja musím byť tu, na tejto hostine, lebo som sa zadlžil. A toto vytvára, alebo stvára vzťahy, stvára problémy a konflikty v vzťahoch. Že ľudia, možno ktorí sa aj schádzajú, sa stretávajú, zdá sa, že sú blízki jeden druhému, ale sú v skutočnosti ďaleký jeden druhému. Pán Ježiš toto tak kontroverzne pokračuje a hovorí, že keď voláš, tak nevolaj si priateľov, lebo len na ten spôsob si vymieniate pohostinnosť. Ale keď robíš hostinu, pozvi chudobných, mrzákov, chromých a slepých. Tu používa také 4 kategórie ľudí. Chudobných, mrzákov, chromých a slepých. Ale že by bolo ešte kontroverznejšie a pokračuje. A budeš blahoslavený. Ako budem blahoslavený? Ako to myslíš? Veď mi nemôžu vrátiť. Ako môžem byť potom blahoslavený z toho, keď si ja jeho zavolám na hostinu? Oni mi nemajú ako vrátiť. Ako by som ja mohol týchto ľudí pozvať? Lebo častokrát sa stávalo, že títo ľudia, ktorí boli najmä chromí, slepí, mrzáci, znamená, že ktorí mali nejaké postihnutie telesné, zväčša boli aj žobráci. Veľakrát sa stávalo, že ani nemali svoj dom, alebo ak aj mali, nemali rodinu, alebo proste žili v biedných podmienkách. Oni mi nemohli vrátiť, že by spravili si hostinu. Prečo by som ja ich volal? Ako to myslíš, že budem blahoslavený, keď týchto ľudí budem volať? Ale tu zaujímavo pokračuje ďalej, že Ježiš vraví, budeš blahoslavený, lebo oni sa ti nemajú čím odplatiť a tak dostaneš odplatu pri vzkriesení spravodlivých. Od koho dostanem odplatu? Kedy budem blahoslavený? Boh je ten, ktorý mi odplatí. Boh je ten, ktorý mi udelí to požehnanie. Toto nám poukazuje na jeden veľmi dôležitý princíp, ktoré nám slovo Božie chce povedať. Že Boh vidí môj postoj, moje správanie k iným ľuďom. Boh vidí, hoci títo ľudia mi nemôžu odplatiť, nemôžu mi vrátiť, Boh to vidí. A Bohu záleží na tom, koho prijímam do domu. Koho pozývam ku sebe do svojho života. Koho zahrňam do toho kruhu ľudí, s ktorými sa stretávam. My žijeme v kultúre, kde všetko ide po zásluhe. A to je častokrát aj v cirkvi prítomné. Len ak si zaslúžiš, budeš milovaný. Len ak si zaslúžiš, tak ja budem k tebe sa tak správať. Ako ty ku mne, tak ja k tebe. Toto je absolútne protibiblické správanie.
ako ty ku mne, tak ja k tebe. To až príliš často počujem, že ľudia na takýto spôsob postupujú. Lebo keby sme na tento spôsob my žili, a aby sme si povedali, že Boh takto jedná, tak nikto z nás by sme tu nežili. Keby Boh jednal s nami podľa našich zásluh, nikto z nás by sme nežili. Pre náš hriech, pre našu vzburu, neposlušnosť. Ale Boh toto nerobí, ale Boh pozýva nás, aby sme k nemu pristúpili. Boh otvára svoju náruč a prijíma nás takých, akí sme. Ale nás nechce nechať v tom stave, v ktorom sa nachádzame, ale svojou láskou spôsobuje, že by nás premienial na podobu Pána Ježiša Krista. A pretože Boh toto robí, jemu záleží na tom, aby aj my, ako jeho následovníci, sme robili to isté. Nie, že by sme milovali ľudí podľa zásluhy, ale že by sme milovali ľudí bodka. Že by sa tu končila veta, že budeme milovať ľudí. Aj tých, ktorí sa dobre ku nám správajú, aj tých, ktorí sa ku nám zle správajú. Aby sme sa modlili aj za tých, ktorí sú ku nám dobrí, ale aby sme sa modlili aj za tých, ktorí sú ku nám, ktorí nás prenasledujú, ktorí nás urážajú, ktorí sa nesprávajú ku nám dobre. Nie preto, že si to zaslúžili alebo nezaslúžili, ale preto, že chceme preukázať milosť, tak ako aj Boh nám preukázal milosť. Pán Ježiš vraví, oni ti nemôžu odplatiť, ale dostaneš odplatu pri vzkriesení spravodlivých. Pán ťa odmení za každý prejav milosrdenstva, ktorý si ukázal, čím si vlastne ukázal tomuto svetu, že máš Kristov charakter v svojom živote. Bo všetko, čo urobíme, takže sa prizeráme na Pána Ježiša Krista, Boh si to všíma. Lebo to znamená, že nejednáme ako tento svet, ale jednáme tak, ako Boh jedná. A toto je Boží princíp, milosrdenstvo. Milosť, že sa skláňa k nám, aj keď vôbec nie sme toho hodní, on nás prijíma. No dobre, mohol tento človek urobiť aj tak, že keďže išlo o žobrákov, pravdepodobne, vo väčšine prípadov, a mnohí to aj tak robili, že všetky tie pozostatky, ktoré ostali z tej hostiny, lebo viete to, ako aj u nás sa to zvykne robiť, keď vieme, že príde niekto na návštevu, keď je to hostina, tak musí byť jedla aj oveľa viacej, než v skutočnosti potrebujeme, že by náhodou nezachýbalo, že by náhodou tá osoba nepovedala, no pozri, ako škrtári na jedle, ale všetkého musí byť dosť. A tak po každej hostine ostáva celá kopa jedla. A tak ako aj mnohí ľudia vtedy robili aj dnes, že si poviem, no dobre, tak to, čo mi ostalo, tak ja odnesiem niekde niekomu, nejakej rodine, ktorá je chudobná, alebo odnesiem im tam na ulicu, veď žobru, tam niekde sú, sedia ako žobráci, či už pri chráme, alebo pri trhu, alebo niekde na ulici odídem a odnesiem im toto jedlo. Ale Pán Ježiš chcel ukázať, že tu nejde len o jedlo. Aj celá táto naša séria, kde Ježiš stoluje s ľuďmi, tam nešlo len o jedlo. Ale Ježiš vraví, pozvi ich. Pozvi ich do domu. A pozvať ich znamená pozvať ich aj do svojho života. Trošku, aby ma to aj vyrušilo. Aby mi to prinieslo niečo inakšie od toho, na čo som zvyknutý. Pozvi ich ty, keď robíš nejakú hostinu. Nie len, že im odnesieš, keď sa skončí hostina, ale ty si takýchto ľudí pozvi k sebe. Tu nejde len o jedlo, čo Pán Ježiš chce ukázať, ale tu ide o niečo viacej. Podeliť sa aj o teplý domov, alebo obetovať aj trošku času za ľudí, ktorí sú možno odmietnutí. Alebo nemusí vôbec tu ísť o ľudí, ktorí sú hladní fyzicky. Je veľmi veľa ľudí, ktorí sú napapaní, ktorí majú všetkého dosť, čo sa toho týka, ale zomierajú hladom v duchovnom zmysle, v emocionálnom zmysle, vo svojich vzťahoch zomierajú hladom. Sú ľudia, ktorí sú hladní potom, aby prežili pokoj v svojom dome, že by nebola vojna za každým, keď otvoria dvere svojho domu. Môžeme takú osobu pozvať do svojho domu a že by náš domov bola akási oáza pokoja pre tú osobu. Ani si nevieme predstaviť, aký pozitívny vplyv môže to byť pre tú osobu. Alebo osoba, ktorá je hladná po priateľstve,
Osoba, ktorá je osamelá, ktorú si nikto možno nevšíma, keď ju pozveme k sebe, alebo keď my sa stretneme s tou osobou, my ukazujeme tým, že nám záleží na tej osobe. Alebo osoba, ktorá je hladná po milosrdenstve, kde ju mnohí ľudia odsudzujú alebo stále podmienujú niečím, ak toto urobíš, tak vtedy ti preukážem láskavosť, alebo vtedy si ťa budem milovať, alebo vtedy ti preukážem dobrotivosť. A osoba, ktorá túži potom, aby aspoň raz zažila dobrotu, bez toho, že by musela za to niečo urobiť. Alebo osoba, ktorá zomiera hladom po radosti. Možno kým som napočítoval, mohli by sme ešte veľa takýchto ľudí napočítať, možno nám niektorí aj prišli na myseľ. My sme pozvaní, aby sme s ľuďmi zdieľali kus aj svojho času. Tu nejde len o jedlo. Znovu, aby som zdôraznil, tu nejde len o jedlo. Tak ako čo ani Pán Ježiš, keď išiel na tieto hostiny, tam nešlo len o jedlo, ale Ježiš sa chcel priblížiť týmto ľuďom, aby im priblížil kráľovstvo nebeské. A keď aj my pristupujeme k ľuďom na takýto spôsob, aj my im môžeme priniesť kus neba do ich domu. Alebo ich privítať do nášho domu, kde budú môcť prežiť Boží pokoj. To je krásna vec, alebo krásne prianie, krásna modlitba, aby sme si povedali, túžim potom, aby môj dom bol takým útočiskom pre ľudí, ktorí potrebujú prežiť milosť. Pre ľudí, ktorí potrebujú vypočutie. Pre ľudí, ktorí sa cítia, že si ich nikto nevšíma, že by som ja im mohol venovať čas. Kiež by môj domov bol takým útočiskom pre ľudí, ktorí sú hladní po niečom duchovnom. Že im môžem hovoriť o Bohu. Že môžeme spolu čítať slovo Božie. Že sa môžeme spolu modliť. Kiež by môj dom bol taký, kde ľudia sa budú radi vracať. Pretože to, čo prežili v našej prítomnosti, v našom dome, je niečo, čo ich stále ťahá, aby sa vrátili. Ale aby k tomu prišlo, samozrejme aj my prvý potrebujeme sa rozhodnúť, že chceme, aby bol takýto náš domov. A že by sme potom aj po týchto princípoch konali. Že by sme si uvedomili, že Pane, ja chcem byť takým, ktorý pomáha ľuďom, ktorí takých, ktorí si nikto nevšíma, alebo takých, ktorí sú osamelí, chcem, Pane, pomáhať takým ľuďom. Chcem, aby môj domov bol domom pokoja, kde ľudia možno prvýkrát po dlho rokov prežijú pokoj. Nejde tu len o jedlo. Nejde tu len o to, že niekoho pozveme k obedu alebo k večeri. Aj to je vždy dobrá idea, ale nejde tu len o jedlo. Ide o spoločenstvo, ide o prístup. A tento celý príbeh, ktorý sme čítali, vlastne nám ukazuje, že farizei to prví nechápali. Oni mali, tento farizej, hostiteľ mal nesprávny fokus, nebol sústredený na tú správnu vec, ale on o celkom inom rozmýšľal. Lebo keď čítame samý začiatok, že prečo vôbec Ježiša pozvali, tam čítame, že raz v sobotu vošiel do domu ktorého si popredného farizeja, aby si zajedol, a oni ho pozorovali. Iné preklady hovoria, pozorne ho sledovali. Toto vôbec nebola priateľská návšteva, ako čo sme videli aj minulýkrát. Toto vôbec nebolo, pretože ti chceme urobiť niečo dobré, tak preto ťa pozveme, že by si prišiel k nám obedovať. On mal motívy, ktoré neboli správne. Aj tí ostatní hostitelia, keď hovoríme, že čítame, že niektorí si sadli tam a sa tlačili ako keby na tie popredné miesta, čím preukazovali neúctu aj k hostiteľovi. Ale zdá sa, že hlavný motív, prečo zorganizovali túto hostinu, bolo práve preto, že chceli vysledovať Ježiša, čo on urobí, ako sa on postaví. Mali pred sebou Syna Božieho, ktorý toľko dobrých vecí pre ľudí už učinil. Toľkým ľuďom pomohol, toľkých ľudí nasítil, toľkých ľudí uzdravil, z toľkých ľudí vyhnal nečistých duchov, dokonca kriesil ľudí a oni ho volajú, že by ho chytili do pasce, že by dokázali, ako oni majú pravdu a ako Ježiš je falošný Mesiáš. Ten, ktorý sa falošne predstavuje ako Mesiáš. Toto je,
toto je aká úroveň cynizmu, ktorú vidíme v týchto ľuďoch. Áno, boli aj medzi farizejmi takí, ktorí uverili, ako aj čítame. Medzi nimi najznámejší bol Nikodém. Ale tento ich postoj, ktorý vidíme tu, toto je proste až neuveriteľne. Ježiš, ktorý ľuďom pomáhal, oni ho volajú do domu, aby ho mohli sledovať, aby mohli pozorovať, čo povie, čo urobí. Ale pán Ježiš samozrejme sa, alebo teda oni sa nemohli vyrovnať s pánom Ježišom a on im vždy doskočil. A tak im vlastne aj doskočil tým, že im chcel porozprávať ešte jedno podobenstvo. Okrem toho, že keď niekto urobí si hostinu, tak musíte dávať pozor, že nie, že ja si pôjdem sadnúť niekde na predné miesto a potom, že by som nebol zahambený, keď mi povie hostiteľ, vieš čo, ja som toto miesto strážil pre niekoho iného. Prosím ťa, sadni si ty tam niekde inde, že by si ten môj host mohol sadnúť tu. Tá prvá lekcia, ktorú ich chce naučiť, je, aby sa nepovyšovali. Aby si nemysleli o sebe viacej, ako čo v skutočnosti sú. Že by neodhadzovali ľudí, ktorí považujú za nečistých, za nedostatočných, že by ich neodhadzovali od seba. Ale on hovorí, že takých ľudí si zavolaj na hostinu a budeš blahoslavený. Pre takým ľuďom otvor dvere svojho domu a prežiješ požehnanie. Ako inde pán Ježiš hovorí, že lebo je požehnanejšie dávať, ako prijímať. Ale keďže Ježiš pravdepodobne videl, že vôbec nepochopili zmysel tohto prvého podobenstva, on im hovorí, že jeden z týchto spolustolujúcich ešte sa ohlásil, že blahoslavený, kto bude jesť chlieb v Božom kráľovstve. Tu sa Ježiš pozastavil a zdá sa, ako keby sa pýtal, že a ty si myslíš, že budeš v tom kráľovstve nebeskom? Že sa tak tešíš, no, že blahoslavený je ten, kto bude v Božom kráľovstve jesť chlieb. Pán Ježiš zastavil a porozprával ďalšie podobenstvo. A tu hovorí o tom, ako to funguje v Božom kráľovstve. On hovorí o mužovi, ktorý pripravil veľkú večeru a pozval si mnohých hostí. A keď prišiel čas večere, poslal svojho sluhu, aby oznámil pozvaným, poďte, už je všetko pripravené. A my keď toto čítame, verím, že nám je tento príbeh známy, že potom sa začali ľudia vyhovárať, joj, nemôžem, lebo a našli rôzne nejaké výhovorky. A v skutočnosti toto bolo z dvoch krokov pozvanie. Fungovalo to na taký spôsob, že človek, keď sa rozhodol urobiť nejakú hostinu, tak vyslal svojho sluhu všetkým tým ľuďom, ktorí plánoval pozvať, a povedal, že môj pán chystá hostinu v ten aj v ten deň. Môžeš prísť? Ten povedal, že môžem prísť. A tak išiel od domu do domu. Keď sa sluha vrátil, povedal, toľko aj toľko hostí sa prihlásili, že prídu na hostinu. Tak podľa toho on mohol aj vypočítať, koľko jedla by pripravil. My keď takto čítame, tak sa nám to zdá, ako keby on tak len ako z pamäti pripravil jedlo a potom dal pozvať si ľudí. Ale tam za tým, pred týmto pozvaním stálo dlhý čas prípravy. Toto nebolo len zo dňa na deň. Takže prvý kruh bol v tom, že vyslal sluhov, aby pozval tých ľudí, aby videl, koľký prídu na hostinu. A potom už druhý kruh vyslal sluhu, že by povedal, poďte, lebo všetko je pripravené. Internet vtedy nemali. Telefóny nemali, nejaké také technológie, takže všetko sa to muselo vykonať pešo. Išiel a volal tých hostí. Ale zrazu nastáva problém. Jeden sa vyhovoril, druhý sa vyhovoril, tretí sa vyhovoril a zrazu všetci pozvaní sa vyhovorili, prepáč, ľúto mi je, niečo sa stalo, nemôžem prísť. Ale to mali také nezmyselné výhovorky. Jeden hovorí, že pole som si kúpil, idem si ho, potrebujem si ho ísť obzrieť. Toto je nezmysel, lebo nikdy nikto nekupoval pole, a že by si ho predtým nešiel pozrieť. Alebo iný vraví, no kúpil som si voly, potrebujem si ich preskúšať. Kto si kúpuje vola, aby ho ešte predtým nevyskúšal, že by nevidel, čo aj ako, dokonca ešte tam je pár volov. To sa muselo vidieť vopred, že či vôbec tie dva voly jeden k druhému idú, lebo potom aj tie šory by boli krivé, ak by tie voly si nepasovali jeden k druhému. Ale on hovorí, že ja som si kúpil pár volov, myslím ich ísť vyskúšať. Alebo tretí, najsmiešnejší výhovorku od všetkých, oženil som sa, nemôžem prísť.
Tieto výhovorky boli urážajúce, ponižujúce pre tohto hostiteľa. A pán Ježiš rozpráva toto podobenstvo týmto farizejom. A chcel im ukázať, takto sa ja cítim. Takto sa Boh cíti. Jeden po druhom prorokovi Boh posielal správu, navráťte sa ku mne, navráťte sa ku mne. Mnoho tých kruhov bolo, nebol len jeden, kde Boh pozýval ľudí, aby sa prichystali. A potom som ja prišiel, syn človeka som prišiel, aby som zachránil. A čo som našiel? Nie len, že sa ľudia vyhovárali, ale ešte vysmiali a nakoniec aj ukrižovali. Samozrejme, ukrižovanie sa ešte neuskutočnilo, ale pán Ježiš to veľmi dobre vedel, kam smeruje toto všetko. Ja som pripravil vzácny dar pre všetkých vás. Ja som všetko pripravil, lebo pán Ježiš Kristus prišiel, aby dokonal to dielo spasenia. On prišiel, aby všetko pripravil do posledného detailu. A ja by toto dal ako vzácny dar každému jednému človekovi. A jeden po jednom tento dar odmietli. Ako to muselo byť ponižujúce pre pána? Toto verejné vysmiatie toho človeka, ktorý pozval ľudí, ktorí sa sľúbili, že prídu na hostinu a potom povedali, vieš čo, nechce sa mi prísť. Nemôžem prísť. A vymysleli si nejakú výhovorku. Ale tento pán sa nepovedal si, no ideme vyhodiť všetko von, ale si povedal, že nie, toto jedlo bude jedené. Niekto toto jedlo zje. Tak znovu vyslal všetkých sluhov a povedal, že aby vyzbieral všetkých tých ľudí, ktorí sú chudobní, mrzáci, chromí a slepí. Tie isté kategórie, ktoré sme videli aj predtým. Takých priveďte, aby oni jedli. Pán Ježiš, keď aj konal svoju službu, on nebežal od farizejov, on sa stretával s farizejmi. Vidíme, že aj v tomto prípade on spolu s nimi stoloval a on im neustále núkal spasenie, ktoré prišiel priniesť. Ale ich odpoveď bola, nechcem. Ja si to neprajem. Tak pán Ježiš povedal, dobre, keď vy to nechcete, farizeji, zákonníci, keď vy to nechcete, tak ja si potom pozvem tú ženu, ktorú vy nazývate hriešnicou. Ja si potom pozvem ženu, ako čo bola tá žena Samaritánka, a jej budem zvestovať nádej, ktorú som prišiel priniesť. Keď hlásal ľuďom v Nazarete, v meste, v ktorom vyrastal, keď ho ľudia odmietli, tak povedali, dobre, ja odídem do druhých krajov, aby som tam zvestoval zvesť, ktorú som prišiel priniesť. Ale keď ho veľká časť jeho národa odmietla, tak on povedal, dobre, aj vysiela svojich učeníkov do všetkých končín sveta. Keď vy nechcete, to spasenie som ja nepripravil nadarmo, zbytočne, ale ľudia budú zachránení. Z tejto hostiny, alebo zúčastnia sa ľudia tejto hostiny. Keď vy nechcete, sú druhí, ktorí budú chcieť. A tak pán Ježiš posiela do Samárie, medzi Grékov, až do končín sveta. My sme taktiež dostali toto pozvanie. A čo urobíme s tým pozvaním? Alebo čo robíme? Prijímame, alebo ho odmietame? Samozrejme, tým, že sme tu, dnes tak hovorí o tom, že sme prijali Božie pozvanie a že ho prijímame, keď nás volá, aby sa nás dotkol, aby k nám hovoril. Ale je tu aj pokračovanie toho príbehu v tom, čo vidíme, že nás zároveň Boh pozýva, aby sme aj jeho príklad nasledovali. A v tomto vidíme akoby tie dva príbehy v jednom. Vidíme človeka, ktorý pozýva ľudí, ale je to obraz toho, ako Boh pozýva ľudí. A nás to slovo vyzýva, aby sme aj my konali podobne. Aby sme aj my preukázali milosrdenstvo tým, ktorí nemajú odkiaľ počuť, alebo dožiť milosrdenstvo. Aby sme, ako som povedal, aby sme túžili potom, aby náš dom bol takým útočiskom pre ľudí, ktorí potrebujú počuť o Bohu. Aby sme prijali pozvanie od pána, aby sme milovali aj tých, ktorí sú od Boha ďaleko, lebo aj ja som bol ďaleko od Boha. Aj mňa niekto miloval. Aj mne niekto preukázal milosrdenstvo. Keby mne niekto nepreukázal milosrdenstvo, čím ma pritiahol Bohu, ja by som bol kto vie kde, ďaleko od Boha. Boh nehovorí na taký spôsob, že sa na nebi zjaví nejaké znamenie a priamo k človekovi hovorí, ale
Boh si používa ľudí na to, aby prinášal požehnanie medzi nás. Tuto teda nejde o jedlo. Nejde o samotné jedlo, ale ide o niečo oveľa viacej. To, že budeme preukazovať milosrdenstvo na každom mieste, na akýkoľvek spôsob môžeme, aby sme ľuďom priblížili Boha. Ale že by sme na ten spôsob aj do svojho života Boha privítali. Lebo Boh vtedy bude aj nášmu životu blízky, keď sa pod Neho pokoríme, pod Jeho mocnou rukou, keď sa pokoríme, my vyznávame, Bože, ja chcem byť v Tvojej blízkosti. Lebo vtedy, keď sa nechceme pred Pánom pokoriť, vtedy vyznávame, ja nepotrebujem Boha. Ja som sebestačný. Ja nepotrebujem Boha, ja nechcem Boha. A tiež by sme boli takí, ktorí budeme sa utiekať u Pána. Že budeme nasledovať Jeho príklad, že budeme taktiež milovať. Toto je na jednej strane veľmi jednoduchá úloha, na ktorú nás Boh pozýva, aby sme milovali, ale je zároveň tá najťažšia. Lebo sme rôzni a máme rôzne očakávania a máme rôzne predstavy, sme rôzni. Ale nás Boh pozýva, aby sme v tom neprestávali milovať. Apoštol Pavel nám to tiež aj vraví, že by sme, ak v ničom druhom, aby sme jeden druhému neboli dlžní, len v tom, aby sme sa milovali navzájom. A nech nám tom Pán pomáha každý deň, aby sme nikdy si nepovedali, že ja som už dlh lásky splatil, už je hotovo, nemusím nikoho milovať. Ale aby sme každý deň boli vedení tou Božou láskou a že by sme neprestávali milovať jedných druhých. Ale aj tých, ktorí sú hladní, ktorí zomierajú hladom po láske aj po prijatí. A nech Pán sa oslávi skrze všetko, čo budeme činiť. Amen. Amen.